zdravím, vítam vás pri ďalšom čelitaste. Dnes tu máme papriku El Oro de Ecuador. Jedná sa o Capsicum bacatum a podľa názvu pravdepodobne z Ekvádoru. Vzorka od Roman Šácha, kolegu a kámoša. Kúkame sa donútra. Je to tam. Môžeme pozrieť. Paprika dužinatá, značne semenatá, hrubá a má bakatovú vôňu. Že to bude veľmi zaujímavé. Pálivosť údajne až 30 000, čo samozrejme vynahradzuje hmotnosť papriky. Takže trošku sa musím rozcvičiť. Už dobrú chuť. Efekt z chuti kazilo to veľké množstvo semena, papriky. Dobre. Typická bakatová chuť aj pálivosť. Taká jemná, priebežne rozbiehajúca sa do celých úst. Bakatovú chuť je ťažko popísať. Nedá sa priznať k ovociu. Taká môže to mať okolo tých 30 000 maximálne. Pálivosť veľmi jemná. Paprika je značne sladká, šťavnatá, plná vody. Bakatové papriky sú celkom sladké, ale tá sladkosť sa až postupne začína v tých ústach rozvíjať. Veľmi dobrá šalátovka napríklad, na bežnú konzumáciu. Bakatové papriky sú určite také konzumné. Tých je v podstate škoda používať na omáčky a podobne, lebo nedosahujú takú pálivosť. Majú výnos, sú to obrovské kvetiny. A sú konzumné. Určite áno. Tá pálivosť sa jemne rozšírila do úst, hore na podnebie a vzadu na jazyk. Ale nie je to nič strašné, je to úplne v kúde. Fakt veľmi taká dlhotrvajúca jemná pálivosť. Ono je to podobná paprika ako sugar rush peach, myslím. Ja som si istý. Ale jedna z tých lepších chutí Capsicum bacatum. Určite áno.
určite lepšia chuť, ako sme kedysi testovali Aibubu. Alebo Hungarian Hot Wax, myslím, to sme testovali. Toto je také málo pálivé. Ani to nie je moc ostré. Paráda paprika. Určite odporúčam vyskúšať. Dobre. Ďakujem Romanovi za vzorku. A my sa vidíme na budúce, takže čili zdar.